Medzinárodné plavecké preteky Banskobystrický pohár píšu pod Urpínom už svoju 7. kapitolu. Na Štiavničky tentoraz zavítalo množstvo plavcov zo 6 krajín. Vo vynovenom 50-metrovom bazéne v Banskej Bystrici sa zišli takmer 200 pretekárov zo Slovenska, Česka, Maďarska, Litvy, Poľska a Bulharska. Nad všetkými vyčnievalo jedno meno, dvojnásobný majster Európy Gergely Kiss z Maďarska. Pokračujeme v tom trende predstaviť minimálne jedného alebo dvoch európskych alebo svetových plavcov. To je naša nejaká vízia tohto podujatia. Gergely Kiss z Maďarska v tomto roku veľmi rád prijal naše pozvanie a ja som osobne veľmi šťastný, že tento manažerský ťah sa mi znova podaril. Mal som dobrý, ako sa hovorí, čuch na dobrého plavca a zatiaľ všetky disciplíny, v ktorých sa predstavil, znamenali prekonanie rekordov podujatia. Účastník olympijských hier v Londýne a Pekingu prítomným divákom a plavcom ukázal, kto bude pánom podujatia hneď v úvodnej disciplíne. 100 metrov voľným spôsobom vyhral v čase 51 sekúnd a 55 sekundy, pričom doterajší rekord meetingu Michala Navaru zlepšil o 13 stotín. Dobre sa mi plávalo. Už 7 rokov som neplával tak, ako dnes. Som veľmi šťastný, že sa mi to podarilo. Tieto disciplíny nikdy nie sú jednoduché. Dúfam, že aj v tých zvyšných 6 zvíťazím. Gergely Kiss napokon všetkých 7 disciplín v Banskej Bystrici s prehľadom vyhral. Zahambiť sa však nedali ani slovenskí seniorskí reprezentanti. Úvodnú disciplínu druhého súťažného dňa 50 metrov voľným spôsobom vyhral semifinalista Európskeho šampionátu z holandského Eindhovenu Michal Navara. Ja som celkom spokojný. Uvidíme na dôležitejších pretekoch, ako to pôjde, ale na túto časť sezóny je to dobré. Ešte to není ideálne, je to dosť ďaleko od toho, čo by som mal plávať. Ale ako hodnotím to ako kvalitný tréning a v podstate to splnilo účel. Tak seniorskí reprezentanti tým majú sezónu až v polovičke augusta, čiže oni ešte nemajú načasovanú tak formu, aby tu plnili nejaké limity. Čiže u nich neočakávame nejaké výkony na úrovni ich osobných rekordov ani limitov, ale myslím si, že každý, aj osobní tréneri, aj samotní plavci vedia a sú spokojní s tým, čo predvádzajú, pretože vedia, v akej sú fáze. Hlavná pozornosť sa na Štiavničkách upierala k juniorským reprezentantom Slovenska. V bazéne sa bojovalo o limity nielen na letné olympijské hry mládeže do čínskeho Nanjingu, ale aj na juniorské majstrovstvá Európy v holandskom Dordrechte. Pod Urpínom padlo do vedna 10 B limitov, až 9 z nich do Číny. Patricia Mižúrová ich dosiahla na 50 a 100 metrov voľným spôsobom. Je to úžasný pocit, úplne najlepší v mojom živote. Drela som pre tento chvíľu hrozne dlho a som hrozne rada, že som splnila ten limit. Je to úplne úžasný pocit. B-limity do Číny plnili i ďalší nádejní juniori. Vladimír Štefánik bol úspešný až v 4 disciplínach. Na 200-metrovej prsiarskej trati sa v rekordnom čase meetingu presadila Barbora Kryžanová. Ale ešte teda, aby ma FINA vybrala vôbec, tak potrebujem A-limit a ten je trošku tvrdší, takže ešte na pretekoch v Bratislave sa pokúsim. Ako si spokojná so svojimi výkonmi v Banskej Bystrici? No, pretože sme ešte v plnom tréningu, tak som unavená, ale dúfam, že to na budúce bude lepšie. Jediný splnený B-limit na juniorský európsky šampionát do Holandska splnila na 400 metrov polohové preteky Barbara Bartovičová. Tak ja som s tým pretekom spokojná, keď tá 200 prsia mi trošku nevyšla, ale tam už mám B-limit na olympijské hry. A tá 400 poloha mi vyšla výborne, takže tam mám B-limit na majstrovstvá Európy juniorov, takže fajn. Čakala som, že to bude trošku pomalšia voda, ale myslím si, že to dopadlo fajn.